Takže čaute ľudia, dneska už vítam pri druhej časti toho, čo je to BMX 2 a ideme hrať. OK. Takže môžeme ísť na to. Čakaj, tak urobím jednu otočku. Skoro som to dal. Celkom dobre. Ale veď to čo je, zatiaľ mám 0. Chápete? No kúkaj, tu už je 0. What? Ja som ani nevedel, že som dobre pristal. What? Runda krát 6, ty kokos. Už som dal kámo 300 000. What the fuck? Ja som prešiel cez ním. A keď dáte, ja neviem, keď dáme 40, keď neviem čo. What the fuck? To je dobrá blbosť. Kámo, tak väčšiu blbosť som ešte nevedel, to čo bolo. OK. A v tretej časti dáme BMX 3. Dobre? What the fuck? Jak? Už mám 8. A už mi nejde dať. O takto si sa posral už. Tam reálne to čo je? What? Teraz idem tu. What? Tak to nechápem. Ja už mám 1 000 000. Oh my god. Excellent. Oh, silver. Restart. Ale ve to čo je? Išlo úplne do boku. A mám aspoň 19. Nie! Ja som mohol mať. O, teraz budem mať 0, kámo, skoro. Nie! Ale muchu tu mám. A v 4. dieli dám prvú časť. To ja som idiot. Wow! Teraz. Však v pohode, čo sa má stať. Ode. What? To bolo tesné. Wow! Hello everybody and welcome to day number 3 of trying to do a 30-second wheelie on MX bikes. Oh! Almost landed that. Alright boys, let's get it. Let's take it nice and easy, I'm gonna concentrate. OK, tak to už môže byť oh my asi god, a little bit rickety, koniec videa. So Tak far čau. the J is killing. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber a samozrejme zvonček. Pa, pa!